Ina je zkrátka iná. Naša má samaritánka. Noví spolužiaci ju preto veľmi neberú. Hej, kam ideš? Ona ti nerozumie, keď na ňu hovoríš po slovensku. Dokáže niečo prekonať ich predsudky. Na čo ti bude taká ženská? Veď ani v mene uvidíš. Prestaň ju urážať! To už naozaj preháňate. Sledujte ďalší príbeh z pôvodného rodinného seriálu Superhrdinovia. V piatok o 20:20 na Jednotke.